Ako som spomínal, ja som začínal pred tými 35 rokmi zhruba. Samozrejme, tá IT sa medzi tým dosť podstatne zmenila a keď som chcel človek ostať a udržať sa, tak musel na sebe stále pracovať. A pred nejakými 15 rokmi ma môj šéf vtedajší oslovil, že takéto niečo sa začína, či sa chcem na to pozrieť. A ja som sa chcel. Tá umelá inteligencia dokáže v ďaleko kratšom čase spracovať ďaleko väčšie množstvo informácií a dokáže nájsť automaticky súvislosti, ktoré mne môžu uniknúť. Čiže v tejto oblasti, keď sa správne nastaví tá základná báza dát, z ktorej vychádza, keď sa správne natrenuje, keď sa tie modely spravia správne, tak si myslím, že má obrovský prínos, bude mať obrovský prínos a má obrovské predpoklady pomôcť. Vy ste na tej panelovej diskusii spomínali taký príklad, že išlo o koncert, kde bolo treba na jednej strane zaistiť dostatočný zážitok pre účastníkov a na druhej strane, aby okolo bývajúci boli spokojní. Ako sa tam uplatnil cloud a umelá inteligencia? Umelá inteligencia sa tam uplatnila v tej druhej časti tej úlohy, to bola v tej bezpečnostnej. Cloud sa tam uplatnil v tej sfére, že tá potrebná výpočtová sila, ktorá bola potrebná na to, aby tie zosnímané dáta sa zosnímali a v reálnom čase spracovali a vedeli dať v reálnom čase riadiaci pokyn pre mixpult, napríklad, že proste niekde niečo je prepálené, tak tam bol cloud, pretože žiadny organizátor toho koncertu nie je schopný si zaplatiť takéto železo a proste držať ho a robiť s ním. Hej. Proste to si na daný čas, keď to potrebuje, dokáže prenajať, kúpiť, hej, prenajať skôr by som povedal, použiť a potom pustiť. Hej. A tomu hovorí iba cloud. Hej. To bola tá časť toho manažmentu zvuku. Hej. Čiže to bola taká tá pekná stránka, že na jednej strane my sme vedeli v priestore koncertu, v priestore hľadiska vytvoriť zónu, kde sa dalo telefonovať. Hej. Pritom to išlo rokový koncert, konkrétne Tivoli Park v Kodani, rokový koncert, kde sa v strede hľadiska dalo telefonovať s tým, že ste počuli normálne, že počuli vás. A pritom ostatní na koncerte si užívali rokový koncert.